Uľaví od bolesti v krku, opuchu a bolestivého prehltania. Orocam Forte Spray mierí priamo na silnú bolesť v krku. Má čerešňovú príchuť a vďaka dlhej trubičke sa vám podarí aplikovať liečivú dávku priamo do miesta bolesti. Pre deti je vhodný Orocam Spray, ktorý je prispôsobený deťom vo veku 6 až 12 rokov. Uľav si od bolesti v krku s Orocam Forte Spray, ktorý kúpiš v každej lekárni vaša lekáren so skvelou zľavou. Odoberaj náš kanál a súťaž s nami o skvelé produkty na našom Instagrame a Facebooku. Link na súťaže nájdeš v popise pod videom.